Týždeň ubehol ako voda a na futbalovej scéne sa udialo množstvo zaujímavých záležitostí. Už tradične s Braňom a Radom sa o nich porozprávame. Chalani, vitajte. Ahoj. Udialo sa veľa vecí. Už počas týždňa Liga majstrov, fantastické zápasy, predovšetkým Liverpool Real, ale takisto cez víkend hralo sa v finále viacerých pohárov, hrala sa aj naša Liga a tam samozrejme témou číslo jeden je učinkovanie Slovana. Už takou predohrou toho slovanistického problému, alebo ako to nazvať témy Slovan, už bolo žrebovanie počas týždňa, kde sme všetci boli veľmi zvedaví, že koho Bela si dostanú v 8 finále kontinentálnej súťaže, je to Bazilej Super, s ktorým sa Bela si veľmi dobre poznajú z jesene, ale viacej potom rezonoval ten víkendový výsledok v Zlatých Moravciach, ale ako ste videli tento zápas alebo celkovo situáciu v Slovane, pobavme sa o nej. No, my sme sa bavili ešte pred štartom jary, keď vlastne sa k iba schylovalo o tom, že tie pohyby v kádri Slovana sú zase také pračudesné. Najprv to bolo veľa odchodov, príchod žiadny. Potom zrazu oznámený príchod troch posíl raz v jeden deň. Posíl, ktoré prišli zadarmo, v podstate na hosťovania, A už tedy sme sa bavili o tom, že sme veľmi všetci zvedaví na to, ako bude Slovan hrať po týchto zmenách v kádri. No a zdá sa, že to nebolo urobené dobre, tie zmeny v kádri, pretože Slovan z deviatich možných bodov na jar získal tri z toho dva zápasy hral s Banskou Bystricou a so Zlatými Moravcami. Takže dostal sa sám pod tlak opäť, pretože pre Slovan je v slovenských podmienkach absolútnou povinnosťou pri tých vynaložených prostriedkoch a pri tých podmienkach, ktoré hráči majú, získať titul. V tomto prípade obhajiť aj titul. Dostali sa Bela si sami pod tlak, pustili pred seba Dunajskú stredu, ktorá je obod pred nimi a som naozaj veľmi zvedavý, ako sa to bude ďalej vyvieť, pretože už zase po zápasové vyjadrenia trénera Vajsa bol chvíľu pokoj, potom ako to vrelo na jeseň v Kotli, keď sa nedarilo v prvých zápasoch Európskej konferenčnej ligy a postracali sa body s outsidermi a už sa v podstate ten postup balil po tých dvoch zápasoch. Napokon z toho Bela si paradne vykorčulovali a dostali sa až do 8 finále, ale tiež sa tam vtedy udiali veci aj vo funkci funkcionárskom aparáte Slovana a zdalo sa, so, že situácia sa na istý čas upokojila. Lenže podľa vyjadrení trénera Vajsa po zápase to opäť poriadne buble. V tom bola som no, ktorý, nie, to len, nie, sú to len, vyjadrenia, však stále je počuť stále viac a viac hlasnejšie sa hovorí o tom, že môžeme sa konkrétne baviť, že už len tie dva odchody Hrnčara a Mustafiča boli urobené spôsobom, že tréner vlastne sa tu dozvedel na tréningu, kde tí chlapci neboli. Čiže ak je to naozaj pravda, ak by to tak bolo, tak je to podľa mňa absolútne, to je dôkaz toho, že niečo nefunguje v štáte som. Už raz už tréner minulé leto vlastne odišiel. Zo dňa na deň sa vrátil. Následne odišiel generálny riaditeľ. Nevedelo sa, čo sa bude diať. Hej, povedal, že vyčistí, vyčistí priestor. Ako zjavne je tam obrovský boj medzi skupinami alebo možno medzi dvomi ľuďmi, a pokiaľ sa toto nevyčistí a nedá na poriadok, ale ja už som to tu raz povedal, tu sa nebavíme o nejakom provinčnom týme, tu sa bavíme o Slovane Bratislava. Ak majú dva kohúti nejaký problém, nech si to vyriešia niekde, ale nie, niek do toho nezaťahujú najslávnejší slovenský klub. Vyzerá to tak, že sa tam umelo nejakým spôsobom vytvárajú problémy. Ja si myslím, že z obidvoch strán niekedy a zbytočne. Áno, dopláca na to fanúšik, dopláca na to, dopláca na to klub, dopláca na to celý slovenský, celý slovenský futbal. Môžeme iba dúfať, tak ako boli problémy na začiatku sezóny, ako Slovám vstúpil do európskych pohárov, nedalo sa na to svojím spôsobom pozerať, potešilo nás ale vlastne ten obrad s Bazilejom, lebo tam sa to nakoplo a tam Slován konečne odštartoval tú hru a tú éru takú, ako si všetci predstavujeme, že takto by mal vyzerať jeden najlepší slovenský klub, a bodaj by hovorím, ich bolo viacej na, Slovensku u nás, tak verím tomu, možno, že toto to bude to isté. Bol nejaký problém, možno, že príde nejaký sek, uvidíme. Ešte tu máme zápas s Šamorinom na to derby s Trnavou, ale možno, že ten Bazil aj opäť niečo odštartuje, slovám postupí a o 2-3 týždne si budeme hovoriť, že všetko je za nami. Ale toto, čo sa tam deje, je jednoznačne, je to, je to chore. Potom sú aj také tie vyjadrenia trénera Vajsa, ktorý či to chce nejakým spôsobom ochrániť, alebo zaobaliť, alebo nejakým spôsobom, aby to nevyšlo na, nevy, na povrch, povie, že hráči niektorí v jeho kadri získali 3, 4, 5 titulov a že nemajú motiváciu, ale toto, týmto by som to ja neospravedlňoval, pretože tá motivácia jednoducho, však sú to profesionálni futbalisti, berúci profesionálny slušná, plat a slušná, veľmi, Slovane veľmi dobrý plat na slovenské pomery a možno aj na pomery okolitých krajín. Takže tam by som to takýmto spôsobom ako vôbec... Čo by na to povedali desaťnásobní majstri po sebe Juventus alebo Bayernnikov, ktorí to zbierajú tie poháre ako na bežiacom páse? Ešte tomu Ma... tom Bazileju. Nechcem sa robiť múdry, ale on sa to volá, že zákon schválnosti. Keď to išli hrebovať, tak hovorím mojim deťom doma, že uvidíte, že Slován dostane ten Bazilej znovu. Lebo to jednoducho, veľakrát sa to tak stane. Veľakrát sa to tak stane a opäť sa to tak stalo. Ale nemám ja z toho dobrý pocit, poviem vám pravdu. Ja nemám dobrý pocit aj z toho, že v podstate tie reakcie bezprostredne po žrebe boli veľmi optimistické, tí chalani boli v uvoľnenej, dobrej nálade a chýbalo mi tam také, také niečo, že stojíme na špičkách, že čaká nás mimoriadne ťažký súper tie vyjadrenia boli fakt, že s úsmevými širokými na tvárach a ako keby stále sa len vracali k tomu, že už sme ich raz dolali, tak prečo nie druhýkrát. Jasné, treba ísť do dvojzápasu s výťaznými ambíciami, ale trošku mi tam chýbal, nechcem to nazvať možno ani rešpektom, ale Nejaká pokora, niečo, niečo, v zmysle, ale napríklad tréner Weiss to povedal, že, že on nemá z toho radosť už len kvôli tomu, lebo vlastne to, že ich zdolali a remizovali, on to podal správne v tomto smere. On sa presne sa dobre na to pozrel. Všetci si budú myslieť, že automaticky musí teraz slovám vlastne postúpiť. No nie automaticky, určite to nebude automatické, lebo ten Bazilej a tí Švajčari samozrejme vedia hrať futbal. Môže nás tešiť to, že sami majú nejaké problémy, však skončil tam tréner, dlhoročný, čiže, čiže trápia sa, myslím, že sú piatý aktuálne v švajčiarskej lige, čo, čo tiež určite nie je adekvátne miesto pre takýto klub. Ale čiže nie je to úplne zase naj, naj, najhoršia východisková pozícia pre a najhorší žreb. Ale budú poučení určite švajčiari. Budú, budú poučení budú, budú a poučení. budú oveľa budú ostražitejšie ako boli, lebo oni očividne ten slovom podcenili vtedy. V tom prvom zápase. Uvidíme v Basilei. prvom zápase. Je dobré, že sa hrá asi tam. Hej. My si, Slovani si vedia tým pádom, dúfajme, teda, že si to dobre nastavia, aby mali, aby mali otvorené šance a hlavne veľké šance pred odvetov. Možno, bo... Pardon, ešte možno z pohľadu fanúšika ako takého, ktorý možno chcel vidieť nejaký... Lebo Bazilej už videl. Videl ho na jeseň. Možno áno, chcel áno, áno. vidieť zase nejaký iný, väčší klub z inej krajiny, niekoho iného. Ale tak dôležité aby Slován postúpil a všetko toto sú len... Na také, Lácio a Fiorentíu ktorý... máme ešte čas. Tak. Alebo na Underleg prípadne. Super, bude to tak bolo. Takže žreb máme za sebou. Slovan, teda vieme, že to nie je úplne ideálna situácia v tom klube. Včera už prenikli na verejnosť alebo do médií a informácie, že Ivan Kvotrik mladší je nachystaný zaznamenať comeback, pokiaľ by dostal všetky kompetencie, ktoré mal predtým. To znamená prestupovú politiku a riadenie klubu ako takého. Ono sa v podstate nikdy, podľa mňa, tak úplne neodputalo toho klubu a vždy tam nejakým spôsobom zasahuje do diania v Slovane a toto by tomu len dalo nejakú korunu, že by oficiálne prevzal tú funkciu späť. Je veľmi otázne, čo by to prinieslo jednak v atmosfére v klube a jednak teda samotné výkony Belasika, aké by boli. Aj k tomuto som sa už raz vyjadril, že najlepšie by bolo, keby si keby sadli, si proste vydiskutovali a dohodli sa, nech sú tam obaja nemám s tým najmenší problém. Ja si tiež myslím, že Ivan Kvotrik mladší chce urobiť všetko len to najlepšie pre ten klub. Ale to chce aj Vladimír Vajs, tak nech sa dohodnú a niekto spolupracuje, niekto funguje, tak ako to fungovalo predtým Petr Žálke s jeho otcom, ale, ale zatiaľ to vyzerá, že sa nevedia dohodnúť. Neviem, samozrejme tie detaily, ale určite obidva ja chcú pre ten klub čo najlepšie, o to, tom to, to som presvedčený. No som veľmi zvedavý, ako to bude teraz pokračovať tento týždeň, lebo ako si, ako si spomínal, dva zápasy sú tam so Šamorinom, slovenský pohár v Dunajskej strede, a garantujem ti, že tam to bude plné. Určite. Čiže tam sa bude musieť vysporiadať. Z... Tam je absolútny favorit Slovan v tom zápase. A očakáva sa od neho, že musí ísť do štvrťfinále pohára ďalej. Ano? Teraz či bude chcieť 4 hráčov, nebude chcieť 4 hráčov. Ale to má Trnava. V sobotu. Tam sa hrajú všetky zápasy v jednom čase, lebo je to posledné kolo základnej časti. 16.30 výkop na všetkých štadionoch. No, Dunajská streda hra v Ružamberku. Tak som veľmi zvedavý, kto vyhrá aj základnú časť našej ligy, lebo je tam medzi nimi bod rozdiel ak by Dunajska zakopla v Ružomberku, čo není nereálne u takou zakopnúť. A na druhú stranu Alebo asi Slo... to nie je také podstatné, že kto teraz už tu vyhrá tú základnú časť. No to nie je časť, podstatné, časť, nejaké... ale tie body e, oni musia zbierať. Títo, čo chcú titul, musia zbierať body. Bez debaty. Mm -hmm. Hovoril si, že to bude zaujímavý týždeň z pohľadu Slovana. Zaujímavá je informácia, že Slovan Prvýkrát po dlhej dobe avizoval tlačovú konferenciu, kde budú pozvaní aj fanúšikovia, ktorí budú môcť klásť otázky. No najmä oni tam budú pozvaní, oni budú klásť otázky, a tak som zvedal. Teraz, a teraz tí fanúšikovia sú nabrúsení, pretože z deviatich možných bodov, keď Slovan získa tri, a už sme opakovali niekoľkokrát, že hral doma s Banskou Bystricou a hral u outsidera, treba to tak povedať, že v konfrontácii s so oslobanom Zlaté Moravce outsiderom sú a že Bela si nedokázali zvýťazieť ani v jednom z týchto zápasov. Čiže ten fanúšik môže byť právom nahnevaný a som veľmi zvedavý, v akom duchu sa tá verejná tlačová konferencia bude niesť. No tie otázky môžu byť aj veľmi nepríjemné, pokiaľ tam tí fanúšikovia, lebo vieme, akí sú fanúšikovia, keď sú nahnevaní, tak určite si nebudú klásť nejakú servítku pred ústa, tak som na ten štvrtok naozaj veľmi zvedavý, že v akom sa to poniesie duchu. Necháme sa prekvapiť, no, čo to priniesie. Či to je šťa no, šťastné. No, už, už je to zvolené. No, tak, že to takto vypálilo, to nikto asi netušil. Ale uvidí sa. Mňa ešte čo trošku možno tak negatívne trápi na Slovanie. Na jeseň boli Dosadení do funkcií dve legendy klubové, či už je to Robo Tomášek alebo Robovitek. Doteraz som nikde nečítal alebo nepočul, aké sú ich funkcie, aké sú ich kompetencie, s čím tam prišli do toho klubu, s čím by chceli obohatiť e, mužstvo klub, ktorého slávu v minulosti šírili. E, príde mi to také neprehľadné celkom. K tomuto sa zvykne vrave, že je to niečo ako kolombová žena. Všetci vedia, niečo nepočuli, to. Funkcie, nepočuli, funkcie ale nikto vieme sú to legendy. Ja som nevidel jeden mediálny výstup ani od jedného. No, tak zvláštne. Určite zvláštne. To ťažko sa k tomu vyjadruje, lebo skôr si myslím, že tiež je to dôkaz toho, že sa tam proste nedieje niečo v poriadku. No tak, ale ja stále, ja som vždy večný optimista, ja len dúfam, že sa to dá na poriadok a že to proste bude fungovať. Nech si tí ľudia proste len sadnú, nech sa dohodnú a aby to fungovalo. Bavíme sa, opakujem, o najslávnejšom slovenskom klube. Proste to, to nemôže takto vyzerať. Bavili sme sa aj o takej veci, že majiteľ Dunajskej stredy sa blíži do veľmi zaujímavého veku, 60 rokov, a že teda, ak by Dunajská streda získala ten titul práve na toto jeho okrúhle jubileum, že by to bolo z jeho pohľadu určite veľmi pekné. Dokonca niekde v kuluároch sa rozprávajú aj také veci, že kluby sa vraj mohli o týchto veciach dohadovať. Pre mňa nereálne, ako ja si neviem predstaviť, že by klub ako Slován dal tak veľkoryso, takýto nádherný darček svojmu najväčšiemu oponentovi. Ale určite ste zachytili tieto reči. Futbal je, je zábava širokých más, krčmové reči sa šíria, o futbale sa ľudia bavia. E, kým sa bavia, je dobre. Dovi, odkiaľ toto vyšlo, no tiež človeku sa nechce veriť, že také niečo... Ja sa priznám, ja som nič také nepočul a, a, a hlavne presne, proste je to zábava. V prvom rade je to šport a zábava. Nech sa odčlení zabudne na všetko ostatné, na nejaké prieky. Ja viem, že rivalita a veci k tomu patria, ale je to zábava, poďme sa baviť. A keď bude lepšia Dunajska, nech vyhra Dunajska. Určite si to za, za to, čo všetko vyľadi, urobil, majiteľ pre, pre futbal v Dunajskej strede, majú fantastické tréningové centrum, fantastický štadión. Ja si myslím, nemám s tým najmenší problém. To isté Trnava. Však robia, Mišo Gašparík aj s tými chalami robia, robia vynikajúcu, vynikajúcu prácu. Takže takto by to malo vyzerať. A opäť, nech sa tam vrátia, vrátia Košice, vráti Prešov, nech tá rivalita je ostrejšia, ale stále nezabudnú na to, že je to šport a zábava. A keď to bude Dunajska tento rok, nech je to Dunajská, ale neverím tomu, že by im to da len tak ako, ako pekný Darček jubilej. To, to sa mi ja, nechce veriť. To nie. V každom prípade zábava to bude tento týždeň veľmi, veľmi ostrá, pretože hovoril si, že v Dunajskej strede sa naša Morin očakáva plný dom a potom cez víkend tu máme derby posledné kolo, kde Trnava v prípade úspechu by sa dotiahla veľmi, veľmi blízko na Slovan. Takže očakávam dva veľmi zaujímavé zápasy. Ono v tom poslednom kole sa vlastne tá situácia na žele môže absolútne zamotať. Príklad, ako som povedal, treba, že Dunajska nevyhrá, respektíve prehrá na Liptove, a Trnava vyhrá na tehelnom poli a máme troch úplne pri sebe kandidátov na titul pred nadstavovou časťou a čaká nás teda nadstavba ako remeň potom. Keby to tak bolo, tiež nebudem mať nič proti tomu. Budeme sa aspoň na každý víkend opäť tešiť a budeme do posledného kola sledovať, ako to dopadne. Však nič lepšie neexistuje, ako, ako mať napätie do posledného kola. Určite áno. Poďme zo Slovenska do Európy. Počas tohto týždňa, ktorý sme sledovali tie zápasy, ktoré ako na bežiacom páse plynuli, tak asi sa zhodneme na tom, že najlepší zápas sa hral v Lige majstrov, kde sme videli v dueli Liverpool, Real Madrid neuveriteľné veci, neuveriteľný zvrat, neuveriteľné góly, neuveriteľný príbeh. Chyby nemôžete veľmi no, hlavne tých to, brankárov, lebo na to na, osolili teda, ako je? aj Courtois a aj, aj Ellison, akože keď si to vezmem späťne, tak Courtois chcel hrať nejakým spôsobom futbalovo. Samozrejme sa mu to vypomstilo, že sa mu to nešťastne odrazilo od toho kolena, ale, ale Liverpool bol absolútne na konivie do 2-0. Vyzeralo to, nechcem povedať, že po zápase nikdy nemôžete si myslieť, že máte, máte vyhrané nad Realom Madrid a nad Ancelo tým. Čo, tak, ale ako mu to následne presne ten Liverpool zase posunul tomu, tomu, tomu Realu Madrid je Ale Alissonu robil podľa mňa oveľa oveľa, oveľa, oveľa väčšiu, horšiu samozrejme. a väčšiu chybu pretože lebo... on bol otočený chrbtom on... čiže on sa mu uhýbal keby tom... si ho sekol, on, on ani nevedel, že dal gól mohol to najprv. dať doprava do autu, do láva, mohol si vybrať kdekoľvek neviem prečo chcel akurát prestreliť toho Viniciusa to, chr ktorý bol otočený Hovorím, chrbtom už. absolútne, absolútne nelogicky a potom to vlastne už nakoplo už tam na teba spadne aj ten dekel z toho hajzla, ako sa zvykne vraviť, lebo už Benzemov gól bol šťastný, povedzme si. Že tam sa to je ešte tiež špecialista na Európu. Ta tam sa to tiež mohlo <laughs> ešte všeli ako lámať. Čiže, čiže, tam už potom, až by bolo tých chlapcov z Liverpoolu ľúto, ináč to bolo vynikajúci zápas, fantastické divadlo. Ja som ešte doma hovoril, som bol presvedčený, že atraktívnejší súboj bude Eintracht Frankfurt, SSC Neapol, dva týmy, ktoré proste predvádzajú naozaj tiež okulubový futbal, no ale našťastie sme si vybrali tento zápas a nelutovali sme. Je mi ľúto aj klopa, ktorý v podstate uzatvára svoju tú tradičnú sedemročnicu. 7 sedem 7 rokov v Mainci, sedem rokov v Dortmunde a teraz v podstate 7 rok v Liverpoole. Priniesol na Anfield radosť, úspechy, dobrú náladu, ale je mi o fakt ľúto, že nedokáže aktuálne z toho mužstva vytlačiť viac takisto, jak na celé mužstvo sa to zosypalo proti tomu Realu Madrid, tak aj on bol po zápase do značnej miery frustrovaný, nie sa čo čudovať. No otázka je, že či to je fakt dlho tých 7 rokov, lebo na druhej strane väčšinou tí tréneri toľko nevydržia. Áno, sú vynínky ako Arzen Wenger v Arsenale alebo sa Alex Ferguson, Ferguson v Manchester United samozrejme, ale tých 7 rokov je asi dosť. Je to asi dosť a možno nejaká tá zmena, zmena tej novej metly a nejaké osvieženie, nejaký nový impuls. Nevieme, aké sú tam ciele a plány, ako si to sme si to medzi sebou vykomunikovali, či napríklad tiež majú predstavu o tom, že tam nechajú klopa robiť 20 rokov. A proste má všetky otvorené možnosti, má voľné ruky, ale toto sú jeho nákupy. A tí hráči žiaľ momentálne prepadávajú. Tá defenzíva je neustále pod tlakom, pritom tam má vynikajúcich hráčov, ale už myslím si, že tá druhá garnitúra proste nedosahuje tie kvality. Nech sa na mňa nikto nehnevá, ja nemôžem veľakrát prísť na chud Gomezovi. Podľa mňa úplne odišli z formy veľakrát. Robertson na jednej, Arnold. Ako sa volá, volím. Alexander Arnold na opačnej strane Krydeľnici. Fantasticky, pohyblivý, ale strašne chybujúci. A či to je tým, ako sa vraví, že útok nevie, tam, tam už do toho... To my nevieme už, ako, ako, ako to má on vyskladané, akú taktiku má, ale nejaké zmeny tam asi treba robiť. Je pravdou, že ak má najlepšie fyzické výsledky a testy, Milner, tak niečo asi tiež nie je v poriadku. A to tiež mám toho chlapca celkom rád, aký je to srdciar. Ale, ale niečomu trošku chýba futbalovosti, čiže, čiže mali, by sa tam, mali by sa tam nejako tiež na sebo spamätať. Možno, že tá výmena je nevyhnutná. Uh -huh. ale zaujímavé je tiež, že ako to tie európske súťaže povedzme v súvislosti smerom k ligám. No, Real urobil fantastický zápas v Liverpoole, ale potom opäť samozrejme, že hrať proti Los Koločomeros narazila kosam na kamene v derby a napriek tomu, že hrali pol hodinu presilovku, tak po takom super zápase v Lige majstrov dali Atletiku iba jeden gól a vyťažili z toho, z toho iba jeden bod. A to ešte no. boli radi za ten gól. A to boli ešte radi, lebo ho dal Chalanisko, tínedžer, tesne pred koncom. Myslím, že ešte budeme veľa, veľa o ňom počuť. A, veľmi zaujímavý. A Barcelona mala v rukách také tromfy, že mohla zase sa odskočiť na taký rozdiel, že by sa naozaj už veľmi ťažko reálu naháňalo. Lenže Barcelona, asi poznačená vypadnutím z Manchester United z Európskej ligy, nedokázala streliť gól Almerii a som strašne zvedavý, ako katalánci teda, ako ich to poznačí toto všetko, aj keď stále ten náskok na čele tej La Ligy je v celku zdravý, ale hovorím, prichádzajú tie El Clásica, či už dve pohárové semifinále alebo ligové a tam sa bude asi dosť miešať voda že ako to dopadne v tom Španielsku napokon. Neviem, neviem si, opäť, ako keby, budem sa opakovať, hej, že tie najjednoduchšie zápasy, bývajú potom tie najkomplikovanejšie, najťažšie z Almeriou, sa určite nečakalo. Je to prvá prehra Barcelóny, navyše se, vyše 70 držanie lopty, opäť. Hej. 19 voči 5 streli, celkové, ale na bránu 4-1 pre Almeriu. Čiže, čiže, jedna strela Barcelony za, za 90 minút na bránu, akože z čoho chceš dať potom gol? Keď nevystrelíš na bránu, nemôžeš dať gól, predsa. Hmm. Takže Xaviže že bol poriadne názlostený, ani sa mu nečudujem a je to presne to, že myslí si, že to príde samo, že to takým odfláknutím alebo niečím, však oni sa porazia nakoniec sami, no neporazia sa, nikto, žiadny súper sa ti nepoloží nakoniec sám. Čiže ja, ja poviem, zaplať pámok za to, opäť je to zase zaujímavé v Španielsku. Ale to, čo sa stalo v Barcelone, očividne nehrozí Neapolu, <laughs> tak. pretože Lobotka a Spol si idú vlastnú sériu a vlastnú ligu a tam už si myslím, že nemáme sa o čom baviť, že skude to pôjde pod väzu. Tam, to majú... vyzerá tak, prepáč, ešte iba poviem, že tam to vyzerá tak, že naozaj tamto všetci zabarili v tom Taliansku to okrem toho Neapol, že to všetci zabalili a proste už, už, už im to ako keby odovzdali, už mohli urobiť aj slávnostný ceremoniál, alebo mm. lebo ten zvýšok čo predvádza, aj čo sa tam deje celkovo. Tak. Áno, Neapol vyhral, Inter prehral a teda náskok Neapola je plnoletý, 18 bodový, takže toto, o toto tak to už bol pivo. hazard. Až po Až sezóne. Po... Ale som zvedavý na Ligu majstru ešte, teda Verím, že a prajem to aj stanovi, keby urobili dieru vo, do, do sveta teda aj v Lige majstrov, že by to bolo super. Tak prvý zápas vyhrali vo Frankfurte, čiže čo sa týka 8. finále, karty majú veľmi dobre rozdané a budeme teda samozrejme sledovať, čo ďalej. Pozorne sme sledovali aj dianie na ostrovo, kde sa hralo v finále ligového pohára a tam sme boli veľmi zvedaví na súboj Manchester United, Newcastle United. Bola to veľmi paradoxná situácia pre Martina Dubravku, ktorý nemohol chytať, pretože už práve za Manchester United odchytal na SN dva zápasy. Obidva samozrejme Manchester vyhral. A teda paradoxne sa dostal do situácie, že v prípade, že by Manchester tú trofej vyhral, ktorú nakoniec aj vyhral, tak sa podielal na nej a mal, mal by mať právo na ocenenie na medailu. Mali s nimi. Malý syn, tak to bolo záber som čakal, že čo by, čo by Ale, sa stalo. Čo ma ešte zahujalo, že do brány Newcastle, keďže teda nemohol chytať Dubravka a nemohol chytať ani Pope, ktorý bol v lige vylúčený, tak sa tam postavil Karius, ktorý rovné dva roky nestal v bráne, tak postavil sa do tej brány vo finále pohára, dostal dva góly, Newcastle prehral A tak asi domov chodí nejako cez bránu, alebo... Ale možno, že okolo neho je nejaká aura za to, čo sa stalo v tom finále. Akože to, to sa s ním, už to bude, sa s ním bude. To si, to si to je možno aj nezaslúžil. Hey, ja si tiež myslím, že si to možno aj nezaslúžil. Napríklad aj tieto dva góly špekulovalo. Svo sa... svojho času aj sloven pomohol takým. Mal, som... mal, tam, mal sériu silnú. Tam už, si, tam už, si, potom vtedy povie, že každý jeden jeho gól je pomaly, pomaly že, že, to má nejakým spôsobom. No teraz za tie dva nemohol. Ale čak, teraz za tie dva nemohol. to nehovorím. A bol, ten bol tečovaný. Ten bol... Tam prevedol dokonca, myslím, tesne pred koncom počasu parádny zákrok po strele Weghorsta, tam ktorá išla tá lopta. Ale Manchester momentálne je jednoducho lepším muslom ako Newcastle a je rozbehnutejší? To som si, není úplne celkom. Alebo je v, alebo, alebo v si, si, fanzónie, myslím, si, myslím si, že Newcastle predvádza v anglické lige naozaj dobré výkony. Toto bolo otázka, vždy sa hovorí tej konkrétnej formy, akú máš v ten deň, ako sa zobudíš. Možno, že si tí chalani menej verili, že naozaj majú za sebou toho Kariusa, že tá dôvera tam ne, možno, že nebola úplne, to nastavenie nebolo ako malo byť, ale... Ale videl som, Hrade ukázal naozaj vynikajúce zápasy. Poslanci tam... sa nemajú takú dobrú formu a... ako mali a pre United to, to bol super týždeň. Vyliali z pohára Barcelonu, Barcelonu a sebavedomie. Po 6 rokoch získali prvú trofej, takže ako pre United, tá fanúšika United opäť musia byť šťastní ako blchy. A viete, kto ešte získal trofej? Celtic. Cristiano Ronaldo som zvedavý, k tomu ju pôjde dovzdať. Lebo on sa tiež podielal na postupe. A vlastne ten hák sa už letel, už letel. <laughs> už letel, ten hák <laughs> osobne mu to tam Hello. pôjde do, do, <laughs> do, Už sú spolu. No. Zaujímavé, zaujímavé treba na tej prehre Newcastle je aj to, že Newcastle prehral prvý zápas vo Wembley ešte v roku 1974 a odvtedy v deviatich zápasoch po sebe tam nedokázali vyhrať. Je to najdlhšia séria Newcastle na všetkých štadiónoch na svete, kde poprehrávali tie zápasy, čiže tam možno si hovorilo o tej zniženej seba dôvere. Ja viem, že tieto veci si nepripúšťajú ani hráči, ani tréneri, ale keď už máš niekde v hlave, že 9 krát po sebe ten klub tam nedokázal zvíťaziť. Tak. Série, ktoré začali predtým, ako som sa narodil, nesledujem. Ja som sa vtedy narodil, takže ja som obrovský to sledujem. od, od začiatku, od toho prvého zápasu to sledujem sledujeme aj fantastické účinkovanie Kyliana Mbappého, nelen nielen vo francúzskej lige, ale aj samozrejme na kontinentoch. po zápase teraz sa hral veľké derby v Marseille, Marseille Paris Saint-Germain 0-3. Mbappé dal dva góly na jeden prihral, Messi dvakrát asistoval, raz skóroval. No a hráči Marseille sa vyjadrili, že... Paris Saint-Germain je mužstvo dvoch tvári s Kilianom a bez Kyliana. A teraz Posledných dvoch ligových zápasov, kde Kylian nastúpil, tak dal 4 góly. Predtým si ešte dobre pamätáme pohárový zápas z ligy Majstrov, kde nastúpil až ako náhradník proti Bayernu a ako náhle sa dostal na ihrisko, na tak hrapé, že nabrala úplne iné diametrálne odlišné parametre, čiže je to skutočne aj tam fakt, že... Teda, boli boli boli. Teda... Ja, ja, ja som si to včera pozrel, som si k tomu sadol, tešil som sa na ten zápas, čakal som hlavne v prvom rade veľký boj, ale myslím, že aj doslova to okopávanie, tí francúzi proste sa nenávidia a vedia to, tieto dva, tieto dva týmy a musím povedať, že to bol jeden z najlepších zápasov, výkonov Paris Saint-Germain a zápasov francúzskej ligy, aké, aké som videl. Trošku ma sklamal Olympique Marseille, ale nehral úplne zase, že by to bola totálna bieda. Mal, mali, veľmi, takisto veľmi zaujímavé, zaujímavé, proste a ešte jedna vec, čo som ostal šokovaný, šokovaný, šokantný, ani jedna žltá karta, to sa ešte nestalo v takomto vypetom zápase a v takomto derby, sa absolútne ten zápas zvládol. Nebol tam Neymar, ktorého mám rád, ale nemal kto simulovať. Nemal kto urobiť nervy v tom zápase, ani vlastným, ani súperovi. Naozaj spolupráca Messi, Messi Mbappé fungovala na, na, neskutočnej úrovni, ako sa ako o sebe vedeli. Oni to skúšali následne, tam ešte kopa ďalších akcií nevyšla, ktoré proste išli iba vyslovene, že sa cítili nejakým spôsobom. Ale áno, sa na druhú stranu musím povedať, že tam Bailey a niektorí ďalší podcenili vlastne to, tie situácie, čiže trošku uľahčili Paris Saint-Germain tú cestu za tými gólmi, ale ja musím povedať, že tak ako na francúzsku ligu často nadávam, tak tentokrát musím povedať, že som si ten zápas neskutočne užil, absolútne zaslúžený Paris Saint-Germain vyhral. Paradoxné bolo, hovorí, že bežol tej karty, ale keď si to pozrel, určite si si všimol, že keď dali Parížania gól, tak Stevardi museli stať s ochrannými štítmi pri tešiacom sa klopku hráčov, pretože z hľadiska tam lietali kamene. Takže udržať si Uh, nervy a disciplínu aj za te takýchto okolností, tak to je veľká tam vec. Tam boli momenty, za ktoré určite mohol rozhodca ťahať žltú kartu, podľa mňa sa stavil alebo ju zabudol, proste lebo to, to nebolo, to, ja som si myslel, že ešte to vyprovokuje ešte viac tých hráčov, že nedá tie karty on ich nedal a naozaj to ustal, to fantasticky, po zápase sa tí chalani normálne tak ako to má byť, pozdravili bol tam absolútny pokoj Ne, uh, nie, veľmi, veľmi, veľmi som sa, veľmi som sa potešil. To, toto je tá zábava. Výpetý zápas vlastne v podstate z pohľadu matematiky, tabulky. Presne. Lebo mohol, ak by Olympik úspel a vyhral, tak by išiel na dva body za Paríž. takto no, tak to si Paríž urobil komfortný vankúšik, lebo ten rozdiel je 8 bodový a v podstate ešte tam aj oslávili obidve najväčšie hviezdy svoje nejaké jubileá, pretože Mbappé 200 a za Paríža, Messi sa svoj klubový, čiže následuje Ronaldo, ktorý to urobil pred aj keď myslím, že Messi na to potrebovalo nejakú stovku zápasov, zápasov menej, ale bolo, pozeral som si aj tú tabulku tej produktivity francúzskej ligy a Messi to má vzácne vyrovnané ako naozaj 12 plus 12, má momentálne 12 gólov, 12 asistencií, čiže tá spolupráca a ten Mbappé ťaží asi veľmi tiež z tej spolupráce s takým hráčom ako je Messi, ale samozrejme to sú obidvaja, no, to sú famózni futbalisti. Opäť poviem, že ako keby im tam Neymar niekedy prekážal, návyše, že tú loptu proste musí hla- dlhšie. Musí hľadiť dlhšie, držím im palce. Že... a pritom, tak ako neznášam, keď Neymar simuluje, a z toho strašne veľa, aj toto teraz, vlastne čo, má, čo má to zranenie, tak to bolo vidieť, to bol faul a nešťastný proste dopad. Takže nemá to ľahké ten chlapec. Ale Messi, koľko včera zniesol, oni išli po ňom ako po údenom. On, on toľko bol dokopaný a ten chlapec ani raz sa ne, v tomto neotočil celú na rozhodcu, neotočil na súpera, neotočil na nicho. Proste odpískal, nejako sa pozbieral s tými svojimi nohami, odkráčal a opäť za chvíľku už stepovala. v tomto som vždy To je neuveriteľný, toto rozdiel medzi on tými On to nízke ťažisko, tie pevné nohy, tá rýchlosť, ktorej on pracuje a... Ale koľko musí schýtať tam. Áno, ale on pada naozaj... Že padne až vtedy, keď už to nevie ustať. Ale on dokonca je schopný aj ten, niekedy ten faul toho súpera, keď ho posotí alebo postrčí alebo nejak sa do neho opre, ešte už na to, aby v podstate sa od neho od, odrazil, akým spôsobom nabral tú jeho kinetickú energiu a ešte, ešte zrýchlil. Takže v tomto je Messi naozaj obdivuhodný, okrem toho všetkého iného, čo dokáže, že padá iba vtedy, keď už sa to ustať nedá. On má veľký dar vyhýbať sa faulom. On vyslovene, keď idú po ňom hoc faulovať, on anticip, anticipuje tú situáciu a dokáže jej predísť už som povedal k tomu, čo sa dalo. Ja, ako, ja som sa bavil. Dobre, baviť sa budeme určite aj o týždeň. Dnešnú polhodinku sme naplnili. Čaká nás ozaj veľmi hektický, zaujímavý futbalový týždeň, takže teším sa takto o týždeň. Braňo, rado ďakujem. Ďakujem. Ahoj, pekný deň. Pekný deň ešte. Ďakujem.